Tradícia bohatej amatérskej divadelnej činnosti v Žarnovici začala rokom 1923, ako sa píše v mestskej kronike. Zásluhou nadšencov ochotnícke divadelníctvo pretrvalo až dodnes. Popri divadle pri pekárni vznikol aj detský divadelný súbor Majáčik. Nacvičoval, vystupoval so svojimi predstaveniami pred obecenstvom a zúčastňoval sa aj súťaží. Jednu z takejto súťaže budete vidieť aj na našich filmových záberoch. No, Viti, tak ja sa veľmi teším, že som v roku sem mohla prísť. Ja som sa hlásila, že som tu bola v Lani. A hlásila som sa, keď ti tá Lenka povedala, že kto je dnes prvýkrát v divadle. Ja som fakt dnes prvýkrát. Ešte ráno som nemala doma žiadne divadlo. Dobre, ďakujem. Učiteľke. No ale vedľa nej sedíte, tá Irenka je tu, môžem už jak hoď, áno? Áno, tu. Áno. Dušou divadelnej činnosti v Žarnovici koncom minulého storočia bol Eduard Drienko. Na jeho detský súbor Divadielko za plotom nadviazali jeho céry Ingrid a Henrieta a v roku 2000 založili súbor Majáčik. Najprv pôsobil pri oddelení kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v Žarnovici, potom v rámci Centra voľného času v Žarnovici. Pravidelne sa zapájal do súťaží pod názvom Rozprávkové javisko. Regionálne kolá sa viackrát uskutočnili v Žarnovici, organizovali ich Pohronské osvetové stredisko v Žiari nad Hronom, oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu a z jedného je aj náš filmový dokument. Majáčik pravidelne postupoval do krajských kôl súťaže a získaval ocenenia. Hádam najväčšieho uznania sa mu dostalo v roku 2008. Ako jeden z troch slovenských súborov bol pozvaný na Medzinárodný festival Divadelná chalúbka v Brezne. Absolvoval tam tri predstavenia v okolitých obciach a nakoniec vystúpil na námestí v Brezne. Magistra Ingrid Káčerová, kráčajúca v šľapajách svojho otca, bola za svoje výsledky nielen na divadelnom poli, ale za všetku prácu v oblasti kultúry a spoločenských aktivít v roku 2015 ocenená výročnou cenou mesta Žarnovica. Ale vôbec nepredstavala. Kráľovna, vraj múdra. No počkaj,
prekvapenie. Vlkodlak, kde sa tu berieš? Chcem vám niečo jeskynie. Nedarmo. Si moja. A ja ťa budem ochraňovať. Odíď hladbu. A nechaj mi princesnú. Ale, ale. Takto víta starého známeho. Hádam si, nezabudol, keď sa ti hlava zakrútila. Pekom ti. Vlkodlak vás nikdy nezabúda. Odíď hladbu. A nechaj mi princesnú. Takto teda nie. Budeme o ňu bojovať. Ako chceš, ale tento raz ťa zmetiam za sebe ja. Tak sa mi vidí, keďže tu pôjde do svojho, keď sa dvaja bijú, tam určite zvíťazím ja. Tu budeme zápasiť. Za čo ho bude vyskať do svojho? To ešte niečo zaujímavé. Zasni ti človeči. Ja mám strach, začni radšej ti. Ha, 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 to som vedel. Keď sa rozúri, každý sa ma zlakne. Musíme vziať najväčšieho. Za ten dostaneme najviac peňazí. Len aby nás nechytili. Pozri, koľko je na ňom hadný. Vyber klasujka. Počul si, čo to bolo? Čuť strachotu. Ale ja mám strach, niekto tu je. Ignác, choď osme terén. Na tvoju zodpovednosť, Aladár, keď sa mi niečo stane, ty ma budeš mať na svedomí. Choď sem, sletí! Ja, ty, Badra, ty Becho, nevieš si dávať pozor, zúm je čistý. Tak staň, ideme. Prečo zabánili pán Buka? Asi nechceli, aby ho niekto uvidel. Ty Krubero, všetko posletieš, ešte aj mňa. Ja za to nemôžem, že ma udrela palica. Ty si duchová palica, podaj by ťa 100 udieralo každý deň. Pripravi, nájdeš obrazu a nakoniec ho tu zabudieš. Zaslúži objekty kvíli. Ale Ešte raz, aký sklad? Bytkový! Tu sa jeho hýda na bytkový sklad. Áno, išli to na bytkový.